Čau, Kauko, také znači, počúvate Karstin a je tu novinka na rakenie zberateľské vrecko. Toto videjko som spravila z toho dôvodu, vlastne na požiadanie, hotovo. Jak sa toto zberateľské vrecko otvára, stačí stlačiť večko, dvojité a tuto už mám vyhodených svojich petov, svoje kostýmy a jasné zvieratá, ktoré som chcela mať tuto, hneď na prednej strane. Jak som ich tam dala, ja vám to ukážem. Ja si kúpim takto prasiatko, bojové prasiatko za 5000 drakenov. Super, mám ho tu. Teraz otvorím zberateľské vrecko, jasné zvieratá a možno, že to bude medzi divými beštiami. Super. A tu je také plusko. Na každé to zviera, ktoré vy ste mali v inventári, tak vám ukázalo takéto plusko. Stačí ho stlačiť. Ej, a už je to aktívne. Tak, ale prečo sa mi tu neukázala hviezdička? No a toto je ináč na tom ešte pekné, že môžete vidieť, jak to zviera vypadá s vašou postavou. Alebo tiger, lev. A takisto aj tie zvieratka, ktoré nemáte v inventári, ktoré ste ešte nezískali, môžete si ich takto pozrieť, jak by vypadali. Alebo teda vlka, toho tiež nemám. Toto sa mi dosť páči, že tu je také vedľajšie okno a môžete vidieť aj tie jasné zvieratá, aj tie kostýmy na tej svojej postave, aj svojich petov. Len momentík, toto prasiatko dám prednú stranu a jedno musím dať zrejme preč. Úplne jednoducho to odtiaľ to dám tým, že stlačím na hviezdičku, len premyšľam, že ktoré si dám preč, trebár z tohto dráka. Už sa mi uvoľnilo miesto. A teraz by to malo ísť. A už mi tu naskočila hviezdička, lebo som mala už uvoľnené miesto na tej prednej strane a môžem si to tam nahodiť. Táto predná strana slúži na to, aby ste sa nemuseli v tom dlho prehrabávať a rovno si kliknete, čo vlastne potrebujete, čo chcete. Pravým tlačítkom myšky. Ďalšia taká zaujímavosť na tomto je, že máte to pekne všetko rozstredené kostýmy, sezóny. A kliknem na túto tekvičku. Čože? Nejako mi to seklo, momentík. A nie, je dobre. A už mám tú tekvicu. Aj s tým prasiatkom. Ježiš, aké maličké. Oproti mojej rangerke, to čo je? To je ešte nejaké mláďa, nie? No ale pozrite sa. Vážne, aké maličké. Chúďa. Sa čudujem, že ma normálne udvihne. Ono bývalo také malé, ja som si myslela, že bolo väčšie. Toto je fakt nejaké prťavé, či sa to len mne zdá? Možno, že sa mi fakt už sníva a blúzním dokopy. No a tuto tie kostýmy som chcela. Treba sem túto sobiu kapusu nemám, ale môžete ju takto vidieť na svojej postave, ako vypadá. Ani tohto zajačika nemám. Pekne takto môžete vidieť, ako tá vaša postava s tým kostýmom vypadá. Skúsim ešte emóciu, či to aj predvedie. A aj emóciu pekne predvedie. Môžete si takto pozrieť, že ako vypadá. Aj tento tanček. Ej, no ale ideš, frajka, ideš, ej. Ejha, toto je ale od 18+, tento taneček. A Drakanian Steel.
Ježiš, toto vypadá fakt srandovne. Ale to som ešte nikdy nevidela, že by sa dalo získať toto. Ejha, ale vytáča sa. Moment, ale. Krabi v nohaviciach? Nie, môj otec mi ukázal ten tanec a teraz sa ho môžeš učiť aj ty. No ďakujem pekne. Ale sranda by bola mať takýto tanček. Moment na to, to je čo? Bavorský tanec. No jasné. Tento tiež nemám. Ale toto a toto, Boh vie, kde sa dá získať. Lebo som si nevšimla, že by sa to dalo kúpiť za temné mince. No a ďalšia taká zaujímavosť je, že keď budete mať zlatú guľu, šťastia koni bude mať za 8 týchto emócií. A zrejme za 4 bude mať legendárnu výstroj. Tuto zase šperháky, zase zlatá guľa šťastia drakov. Drakeny a dokonca aj esku. A to si môžete vlastne, aha, kľúče aj k amfore, môžete aj sami takto popozerať, čo môžete získať. Čo sa týka kostýmov a emócií, tak väčšinou sú tu také veci ako tie kľúče k amforám, legendárne výstroje, esencie, alebo tie gule šťastia. Čo sa týka jazdných zvierat a sprievodcov alebo spoločníkov, tak tam máte zase za odmeny. Skôr no, okrem týchto kľúč, ale aj tu sú kľúče a esencie, ale tu máte do plusu aj nejaké tie percentá. Napríklad tuto môžete, keď už budete mať, neviem, koľko je potrebných, toto tu nie je napísané, koľko je potrebných z tých 19. No ale keď to budete mať, tak získate o 20% vyššiu rýchlosť behu pri jazde na koňoch. Konkrétne tie, ktoré majú rýchle jazdenie. A o 50% vyššiu rýchlosť behu pri jazde na koňoch. Čiže tie, ktoré majú klasické jazdenie. Aha, a tu sa dá získať aj žiariace vriecko. Ináč je tu ešte taká dobrá vec, hneď preskočím aj na petov. Toto, trojica života, je to trvalé. Dostanete plus 3% k bodom života v sprievode peta. To znamená, že môžete mať hociakého peta a k tomu budete mať plus 3%. To znamená, že nemusíte mať peta, ktorý dáva konkrétne percenta na body života. Môžete mať aj peta, ktorý dáva zvýšenie škôd. Plus vám pridá tieto 3% k bodom života. Ja ich mám už dokopy 18. Túto zelený hryzač dáva mi 5% zvýšenie škôd a plus 18% viac bodov života a plus 0,10 účinnosť blokovania. Ono sa to tam pekne spočíta a vyšlo mi tých 18% dokopy. Tuto mám 3%, tu mám ďalšie 3%, to už mám 6 a takto keď si to spočítam, 9, 12, tu nemám nič, nič, 12, 15, 18. Presne to vychádza. 18% bodov života plus mám 0,1 k účinnosti blokovania v sprievode peta. No, hentam mi to ukazuje 0,10. Čiže keď dosiahnete určitý počet tých petov, tak dostanete nejaké tie percentá. Navyše väčšinou všetky sú po 3. A účinnosť blokovania. Ale toto je dobré. Tuto dávajú dokonca pevnosť 9. Aha. Takže keď budete mať 9 petov, tak dostanete o 2% vyššie škody v prievode peta. To je dobré. Tu keď budete mať 6 petov, tak dostanete plus 160 odporu za účasť s prievodcov, vyvážené s levelom charakteru. Odporu za účasti.
No, uvidím, toto ešte nemám. Asi tak ľahko nebude mať, pretože čo to pozerám, tak všetko to je na temnú harpiu. No, uvidím. Ale chcela by som to mať pekne celé splnené. No, len to tu mám také porozhadzované. Tu mám aj jazdné zvieratá, petov, no všetko mám tu myšmaš. Ešte keby sa to dalo lepšie spraviť, že napríklad jeden riadok by bol pre jazdné zvieratá, jeden pre petov, druhý pre kostýmy, no a ešte jeden pre emócie by tu chýbal riadok. Ešte štvrtý riadok. No ale ja sa nesťažujem, je to veľmi dobre vymyslené. Ušetrilo mi to kopu miesta, ale sami vidíte, že je to veľmi dobrá vec, že farm aspoň mne pomohla. Mám tu kopec voľného miesta a aj keď chodím napríklad medzi tie poschodia v tej novej mapke, tak môžem kľude všetko brať rad radom a nemusím sa tak často portnúť do mesta, vysypať a potom naspäť. Fakt je to dobrá vec. A ešte mám aj prasiatko! Ej, dalo by si uhorku, dalo. Chúďatko ha beží za uhorkou, to sa len tak nevidí. A muchy na zadku. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, napíšte komentár, zdieľajte, odoberajte. A uvidíme sa v ďalšom partíku. Bye, bye.